Architektúra už od nepamäti formuje nejakým spôsobom spoločenské vedomie a vplýva na kultúrnu úroveň spoločnosti a obzvlášť architektúra, ktorá sa nachádza vo verejnom priestore. A prírodné prostredie je takisto verejným priestorom, ktoré má vplyv na spoločenské vedomie a preto je veľmi dôležité, aby aj taký objekt, akým je vyhliadková väža, mal kvalitnú architektúru. Klasická predstava o vyhliadkovej veži v prírode je, že by mala byť z dreva. My si myslíme, že táto väža napriek tomu, že je z ocele, je paradoxne ekologickejšia ako drevená. Tá oceľová väža pri nejakej elementárnej údržbe dokáže fungovať desiatky a stovky rokov, kdežto drevené konštrukcie nemajú takú životnosť a vyžadujú si ešte pravidelnú údržbu. Čím ďalej sme dizajn vyvíjali, tým viac sme smerovali k bielej farbe, pretože sme mali za cieľ, aby sa tá konštrukcia nad lesom vznášala, aby sa strácala v oblakoch, aby konštrukcia bola oveľa viac efemérna. My sme presvedčení, že dobrá architektúra musí byť kontextuálna a v tomto prípade sme mali veľkú pomôcku. Tou pomôckou bol genius loci tohoto miesta. Toto miesto je jedinečné tým, že je tu výhľad vlastne z jedného štátu do 3 rôznych štátov. Týmto fenoménom sme pracovali pri tvorbe dizajnu. Výsledkom je naozaj dynamický dizajn veže, ktorý vyrástol z logiky pohybu ľudí po výhľadkových plošinách a po zážitkoch z výhľadov na rôzne strany. Pre nás bolo dôležité, aby celý pohyb po veži bol zážitkom. Nie len to, že človek príde na najvyššiu plošinu a odtiaľ sa rozhliada, ale on sa rozhliada prakticky neustále. Z tej vtáčej perspektíve, z toho väčšieho nadhľadu vlastne tie európske krajiny splývajú do jednej veľkej krajiny a nevidíte rozdiely, čo je veľmi symbolické, hlavne v dnešných časoch, keď tá európska súdržnosť je akýmsi spôsobom ohrozená. Klasickým vyjadrením pri takomto type zadania by bolo povedať, že to bolo pre nás výzvou. My sme však paradoxne počas celého procesu pociťovali akési osvieženie a vlastne radosť z tvorby takéhoto objektu. A my sa vždy snažíme do prostredia, do ktorého vstúpime s našim projektom, aj priniesť niečo viac, spraviť pre to spoločenstvo niečo. A toto bola jedna z foriem, ako zveladiť nejaký verejný priestor, že sme vlastne za symbolický honorár naprojektovali túto väžu. Mal som tu možnosť osobne v nedeľu zažiť väžu v plnej prevádzke. Boli sme aj s rodinou. Vystúpali sme na najvyššiu plošinu a taký pocit, ktorý najviac charakterizuje moje rozpoloženie, bol, že je to poznášajúci pocit. Ale čo bolo najpotešujúcejšie pre mňa, že sme vyslovene cítili vo vzduchu tento poznášajúci pocit aj u všetkých ľudí, ktorí boli na vyhliadke. A to je vlastne pre architekta asi najväčším zadosťučinením. Keď vyjdem hore na tú väžu a rozhľadnem sa do krajiny, tak si vlastne uvedomím, že Bratislava je fantastickým miestom na život.